Čo je nové v týchto dňoch a stáva sa realitou od 1. augusta, od zajtra, je niekoľko nových alebo upravených opatrení. Boli dokončené zálivy, ktoré počte 15 nových vytvárajú pre vodičov v prípade núdze naozaj veľmi dôležitý priestor na prvú pomoc. Spolu s doterajšími miestami otočovacích pruhov alebo vyraďovacích alebo križovatiek, takto je na celom úseku do Trnavy z Bratislavy a opačne spolu 32 miest, kde sa dá odstaviť a hľadať pomoc. Na týchto nových zálivoch budú posadené formáky tabure z SOS bezplatnou linku tak, aby si vodič mohol zabezpečiť ďalšiu pomoc v prípade núdze. Čo sa týka rýchlosti, jej zníženie bolo opodstatnené, pretože za porovnateľné obdobie klesla nehodovosť na tomto úseku diaľnice zhruba o tretinu. Sú to merateľné aj nemerateľné zisky, pretože ide o zdravie, bezpečnosť, majetok a samozrejme aj životy cestujúcich a vodičov. Táto rýchlosť je upravená na základe dodatkových značiek tak, že je zvýšená na pôvodnú 130 km v nočnom a rannom čase, teda od 19. do 5. hodiny ráno a od 5. do 19. hodiny bude redukovaná. Znamená to bezpečnejšiu a plynulejšiu premávku.